Dobrý deň diváci. Ukážem vám, jak získať melding marker. Musíme skočiť a melding marker. Teraz musíme ísť do Kingdomu. Na tú veľkú horu. Tam máte magma marker. Sem. Tu je fialová. Na tej plošine je oranžová. To je modré orb. Tu je pink white marker. Ideme do toho hradu po strome a tu je modrá. A tu je červená a tam je Fisher marker, žltá. Teraz tu je biela, ten leknín, princess marker, medium, tu je tmavo modrá. Áno, keď máte všetkých 6, vlastne sa vám odomkne Kingdom. Do caveky, dragon marker, knowledge marker. Daj odber, like a koment.